Malá kapitolka. Ako inštalovať aplikácie mobilné do mobilov a tabletov, ale iba Android mobily a tablety pomocou počítača. Iba Android mobily alebo tablety. Dobre, takže pomocou počítača. Ja k tomu urobím, ale predstavte si, že urobím k tomu aj malý slajdík. Toto je aplikácia Google prezentácie. Už viete, ako asi som na to prišiel. A v počítači dokonca, nie v mobile, ale v počítači. Viete, ako som na to išiel? slides.google.com. Ak som vytvoril nejakú z týchto prezentácií v mobile, tak ju vidím aj tu. Čo vyrobím tu, budem vidieť aj v mojom mobile, samozrejme. Ja chcem teraz vytvoriť novú maličkú prezentáciu vpravo dole, plusko, lebo chcem iba toto urobiť, takú maličkú prezentáciu, tu mám dokonca aj motívy, čiže sem kliknem, ako inštalovať aplikácie do mobilu, tabletu z počítača. Výkričník. Výkričník. A tu jednoducho. Čiže ako prvé odrážkové odseky. Kde sú tu, že odrážky? Vidíte, hľadám odrážky. Že by tu, keď zruším motívy, kde budú odrážkové odseky? Chcem dať odrážky. A to tu nevidím. Tri bodky. Tak to bude asi tu. Výborne. Tak dajme tomu, že dám si toto prvé. To jedno. Čiže otvoriť webový prihľadač. Dobre, a potom play.google.com. Tak, hotovo. Vybrať aplikáciu. Dobre, inštalovať. Zmenšuje sa mi to, čiže musím to dať takto. Výborne, teraz to dám zarovnať na ľavý okraj. Super. A je to. A tie motívy. Tu vpravo boli motívy. Hľadajme, že kde sú tu nejaké, že motívy, motívy, formát a motívy. Formát a motívy. Nevidím, kde budete snímka. Zmeniť motív. Výborne, tak napríklad tento motív. No a už to je. A teraz mám čo? Že spustiť prezentáciu. F5, že by išlo. Ctrl F5. Tak, takto som to chcel, že? Takto mohla táto malá videoprednáška začínať. Ako inštalovať aplikácie do mobilu, tabletu, z počítača. Dobre. Mám tu malý problém s písmenkami, s tými našimi rozlišovacími znamienkami. Vidíte, otvoriť vypadá inak ako ostatné písmenka. Čiže ešte by sa musel zmeniť trošku font, aby to bolo viacej v poriadku. Tu nájdete v poriadku, tu ťa nie je v poriadku. Ani čo. Čiže keby som to chcel, aby to bolo v poriadku, klikol som do toho font, vidím, že lato, kliknem na okraj, nechcem žiadny font lato, ten nie je príjemný, tak dám Verdana, je dobrý font. Výborne, a Verdana, alebo Arial aj poznáte, že? Calibri, Verdana, Arial, Verdana sa často používa v webových stránkach. Tak, poďme na to, čiže Ctrl F5 spustiť. Tak, ako? No tak je to jednoduché. Adresa je play.google.com. Čiže hoci aký webový prihľadač, čiže hoci aj tento webový prihľadač, Microsoft Edge. Ctrl T je new tab, nová karta. Hore píšete play.google.com. Keďže ja som tam v minulosti bol, tak mi tú adresu ponúka automaticky. A ďalej, automaticky ma to aj prihlásilo. Tu vpravo hore Roman Malík, konto. Čiže ja som prihlásený týmto mojim kontom, táto mailová adresa Roman Malík. Na toto veľmi upozorňujem, že táto mailová adresa, ešte, aby som tieto dva riadky hore tu zbytočne nevidel, F11, to vždy zdôrazňujem, je režim full screen, plná obrazovka. Opätovným F11, alebo escape-om zruším režim plná obrazovka. Takže play.google.com takto vypadá, zmaximalizované na celú obrazovku klávesom F11. Samozrejme, takto nejako podobne by ste to videli možno aj v mobile, len trošku iný šat, určite trošku iný šat v mobile. Dobre. Tu vidím, že som prihlásený týmto kontom. Teraz, preto zdôrazňujem, že týmto môjim kontom mail roman.malik.sk@gmail.com, pretože týmto istým kontom by som mal byť zaregistrovaný aj v mojom mobile, do ktorého chcem nejakú aplikáciu nainštalovať. Čiže pozor, veľká podmienka, kontom, ktorým som prihlásený tu,
na stránke Google, pretože tento obchod s aplikáciami patrí Google, play.google.com, tak toto isté konto musíte mať aj v mobile alebo v tablete. Cez toto konto totiž spozná Google, aké máte zariadenia mobilné, predstavte si, že? No lebo sme jeho užívateľ. Toto je náš identifikačný znak v databáze užívateľov firmy Google. Takže vie aj, z akých zariadení pomocou tohto konta sa teda prihlasujem. Dobre, takže rovnosť kont v tomto počítači tu, aj v mobile a tablete. Opäť zdôrazňujem, rovnosť kont. Teraz dáte, hry nechceme, že? Niekto by chcel hry, samozrejme. Dobre, my chceme aplikácie. No a teraz si už len nájsť aplikáciu, tak napríklad, že by sme hľadali aplikáciu. Ja tvrdím, že keby ste chceli robiť myšlenkové mapy pomocou mobilu, alebo skôr také príjemné je zahrať sa Duolingo, niekto hovorí. Čiže tu je vpravo lupa, hľadač, vpravo hore. Mohlo to byť tu vľavo, že? Hľadáte, že Duolingo. No, takto vypadá momentálne ikonka aplikácie Duolingo, takáto sova. Nauč sa rôzne jazyky, a akože aj vo verzii zadarmo. Množstvo ľudí to robí, je to celkom zaujímavé, ja to robím tiež. A tu je tlačítko inštalovať v ďalších zariadeniach. Skúsme. Dobre. Zabudli tiež tu zdôrazniť, že teda, že to isté konto mám používať v tých iných zariadeniach. Našlo to zariadenia, pozrite sa, tu sú. Vyberte zariadenie. Buď tento Huawei, vraj, ani neviem, že také niečo mám, asi áno. A ešte mám takýto tablet, že Samsung, taký dosť starší, Samsung SMP 600. Inak to bol veľmi kvalitný aj s integrovaným perom, vynikajúci. Takže ja keby som chcel Duolingo, dám takto teda do tohto Samsungu nainštalovať. Inštalovať. Hotovo. Aha. A chcete pokračovať, najprv overte, že ste to vy. Čiže toto konto a že teda naozaj som to ja. Takže heslo asi mám v poriadku, akože som vyťukal heslo a dám, že ďalej. No, čo hovorí? Chyba. Na našej strane sa vyskytol problém. Skúste to znovu. Akože na ich strane, predstavte si. Nevadí, že ten tablet má momentálne úplne vybitý alebo vypnutý, to je úplne jedno. Malo by to normálne v poriadku pokračovať, hej? A keď ten tablet sa pripojí k internetu, zapne sa a pripojí sa k internetu, automaticky sa doň začne inštalovať táto aplikácia Duolingo. Vyučba cudzích jazykov. Množstvo z vás to možno už pozná. Kto sa chce učiť cudzí jazyk, môže využiť práve túto veľmi peknú, krásnu aplikáciu s názvom Duolingo. Nie je možno akože taká veľmi že profesionálna úplne, ale akože tvrdia, že sa dá cez to niečo naučiť. Neviem, ja možno nemám až taký veľký názor na to, alebo až tak nie som o tom presvedčený, ale dá. Využívam to tiež, ja sa učím nemčinu. Pomocou teda opakujem si, lebo už som sa niekedy učil, ale nie je dosť dobre. Takže ja sa učím nemčinu s tým, že domovský jazyk v tejto aplikácii som si zvolil angličtina, lebo slovenčinu to nemá, ale už to má a češtinu, takže vy si môžete zvoliť češtinu a potom sa učíte nejaký iný cudzí jazyk. Ja som si zvolil voľakedy angličtinu, domovský jazyk, a z angličtiny sa učím nemčinu. Skúšam, no. Dobre, ešte aj tu mám, že zariadenie. Aha, takže to mi to tiež ukázalo, že aké mám ja všetky zariadenia. Takže vyberiem si zariadenia, dám inštalovať a keď to dobre dopadne, tak vám to povie, že na danom zariadení sa začne najbližšie, keď bude pripojené k internetu, začne sa automaticky inštalovať daná aplikácia. Krásne, že? Takže úplne jednoducho. Jednoduché. Takto to nejako funguje. Vybrať aplikáciu, inštalovať v zariadeniach, vyberiete si v ktorom vašom zariadení a automaticky takto môžete inštalovať zariadenie v mobiloch. Čiže odteraz vo vašich androidovských, opakujem Android, nie Apple, Android zariadení môžete takto na diaľku inštalovať si aplikácie. Ja to robím práve často takto, keď potrebujem viac aplikácií, že cez počítač mi je to proste krajšie a rýchlejšie. To je krásny obrázok tej sovy. Vidíte? Skúsim to stiahnuť práve tlačítko myši. Uložiť obrázok ako? No, ale má to taký zvláštny formát webp, taký, že webový formát a žiadny png alebo jpg. Nevadí. Ja mám aplikáciu, grafický editor, ktorý sa volá Irfan View, k
ktorý to vie otvoriť. Tu mám príčinok software logo. Nazvem to Duolingo. Výborne. Enter. Dobre. Teraz to môžem v prieskumník, teraz si to otvorím. Čiže dokonca som si našiel aj ikonu Duolingo. Hľadajme ABCD Duo. Duolingo web.p. Otvorím pomocou Irfan View, tak toto vypadá. Toto je skutočná veľkosť. Dobre, teraz dám, že S uložiť ako a vo formáte JPG. Duolingo. Dobre, do obrázkov uložiť. A mám to vo formáte JPG. Ja len tak, že ten moderný formát web.p sa dá dať. Tak, hotovo, máme to za sebou, čiže ešte raz adresa play.google.com v počítači, aplikácie, hľadať. Napríklad teraz by sme chceli, že Google aplikácie nejaké, Google aplikácie, hneď mi ponúka Google Chrome a tak ďalej, a že či existuje, že čo je toto, google.cs, to je taký známy názov, google.cs sú Google dokumenty, Google tabulky, Google prezentácie. Toto je zbierka troch aplikácií, ktorú by mal každý z nás ovládať, že aspoň, že existujú, a že kto pozná Word, Excel, PowerPoint, že to je alternatíva a zadarmo a môžem ich používať. Nám ide práve o toto tu na prezentácie Google. Ak to chcem nainštalovať do môjho mobilu, lebo to tam možno ešte nemám, kliknem. Aha, to bolo... To sú len videá, to sú videá, videá, video. Nechcem na video kliknúť, sem. Prezentácie Google, inštalovať v ďalších zariadeniach. Jasné, nie sú k dispozícii. No preto, lebo ja to už v týchto zariadeniach mám nainštalované. Takže prečo by mi to zobrazoval, že inštalovať ešte raz, keď už to tam nainštalované je. Takže v tom prípade mi nedá možnosť nainštalovať, keď už to tam nainštalované mám. Tak, výborne. Odinštalovať tu som zatiaľ nenašiel možnosť, že ako tu cez webovú stránku odinštalujem danú aplikáciu z môjho zariadenia. Takže to musím priamo robiť v mobile alebo v tablete. Odinštalovať. Dobre, máme to za nami. play.google.com. Inštalovať Android aplikácie v mobiloch a tabletoch na diaľku do svojho, ktoré má to isté konto, ako som ja tu prihlásený. Koniec kapitolky.